na pewno miało zasadnutý, bohužiaľ nie sme zatiaľ uznášania schopní, takže vlastne prerušujem riadne zasadnutie 16.30. Takže program prvého zasadnutia obecného zastupiteľstva ste každý obdržali. Ja by som tam navrhovala bod číslo 9, dodatok zmluve EUROCAP dať preč a nahradiť to rozpočtové opatrenie číslo 1. A má ešte niekto nejaký návrh? Nebude nám teda treba ten dodatok nie. 100%, nie? Či ho radšej aspoň nepreroch? Takto ten dodatok, čo si mi poslal, oni s tým nemajú problém a možno, že pre budúcnosť ešte ja by som dala aj kvôli, vieš, lebo možno, že EUROCAP síce na záväzok, že 50 rokov nezmení ten účel, ale môže sa stať, že dobrý, nejakú klasika, neviem, či bude aj unižiť 50 rokov, takže vlastne, aby sme to chránili. Ale to si potom teda vyštrngáme, ako si poslal všetky tie pripomienky. Aspoň tie inžinierské siete a to, aby mali na to, hej? Hej, takže takýmto spôsobom by som to teraz ako riešila, alebo potom by som vám poslala, Janko, čo to máme čas. Ten dodatok môžeme potom ešte na budúce. Takže ešte by som, kto je teda za takýto program? Dobre, ďakujem. Zapisovateľa Monika Žáková na COVID, navrhujem ja Peťa Pijáka, aby ste vedeli. Overovateľa zapisnice Jurko Janko. Ešte správu o výsledku kontroly, ktorú som
teraz za posledné v tomto roku vykonala, to bola kontrola uznesení obecného zastupiteľstva mne slúši zo 7. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva zo dňa 30.12.2021. No výsledok kontroly, tak výsledok vykonanej kontroly vykonania uznesenia obecného zastupiteľstva mne slúši, boli splnené uznesenia k dňu vykonania kontroly a jedno uznesenie je v konaní. No. Ostatné pozvánky, zapisnice, uznesenia boli zverejnené na webovom síde obce, hlasovania sú súčasťou zapisníc. Vykonanou kontrolou neboli v kontrolovanom subjekte zistené nedostatky. Správa bola vyhotovená dňa 31.1.2022, číslo 2022. Ja som vykonala kontrolu vybavovania a prešetrenia sťažnosti a petícií. Kontrolované obdobie bol rok 2021, kontrolovaný súdek obec neslúša a predmetom kontrolu bolo dodržiavanie a uplatňovanie zákona číslo 9/2010 a zásad upravujúci postup pri príjmaní, evidovaní, vybavovaní a kontrole vybavovania sťažnosti fyzických a právnických osôb do určených obcí neslúša. Výsledok kontroly, tak kontrolo vybavovania prešetrenia sťažnosti obec má vydaný vlastný predpis internú smernicu číslo 5/2019 o vybavovaní sťažnosti, ktorá upravuje postup pri podávaní, vybavovania a kontrole vybavovania sťažnosti fyzických osob alebo právnických osob doručených obcí neslúša. V podmienkach obce je centrálna evidencia sťažnosti vedená zamestnancom podateľnej obce. Centrálna evidencia sťažnosti sa vedie oddelené od ostatných písomností. Obsahuje údaj podľa paragrafu 10.1 písmena a až k zákona o sťažnostiach. Kontrolou neboli zistené nedostatky. Správa o výsledku kontroly bola vyhotovená 8.2.2022 číslo 2022/120. A kontrola vybavovania prešetrenia petícií za rok 2021 na obci nebola doručená žiadna petícia. Tak som to tak Takže vlastne verejte na vedomie. Ja by som išla k ďalšiemu vlastne ako bodu. Návrh na zvýšenie pracovného úväzku hlavnej kontrolórky. Tak, ako som si ja myslela, veľmi dobre viete, že ministerstvo životného prostredia mi odsúhlasilo vodnú EU. Dala som právoplatnosť, nemusím ísť s Inštitútom vodnej politiky na. Hej, takže mám právo. Tak, ako som klasické predpovedala u pani Čotkovej, keď už mi má vydať stavebné povolenie, tak chce zrazu, vlastne to mám aj od ministerstva životného prostredia, potrebuje mať, dala som do právnikov uzatvorenú, mať aj nájomnú zmluvu, nielen s tými ľuďmi, čo oni sa budú budovať tie sekundárne buriky za cestou, ale vlastne, že keď všade tam, kde sa bude regulovať. Takže vlastne všetkým, ktorým končia pozemky do potoka. Hej. Z tohto dôvodu, že to je, že tam mám asi divženie 2000 účastníkov, hej, lebo máte aj rozdrobené pozemky, tak dovolila som si vám navrhnúť, lebo ja sama tu napríklad nezvládne, mám aj iné projekty rozdrobené, ktoré mám, že by som chcela zvýšiť úväzok hlavnej kontrolórky, aby vlastne aj tieto zmluvy ona mohla s tými ľuďmi riešiť a jeho overenie podpisov. A vlastne ten 20, ona má 20% úväzok. Ja by som ho zdvihla aspoň o tých 20% viac. Áno. Jednoducho niekto do budúcna
lebo čo mnou budú zatvárať zlú. Hej, takže vlastne... Ja to nie proti tým tomu navýšeniu, ale nie, dobre, však ja mu dobre povedal. Ona akože nebude, hej, je, že aspoň nejakú tú administratívu mi bude pomáhať. Takže to potrebuje. Je proste administratívne práce, čo ho je tam dosť. No. Takže ja by som teda, je ako je, môj prvý teda návrh je, že by sme 20% zvýšili na 40%. Môžete vy mať iný návrh, že o 10 alebo je, ale poďme teraz hlasovať o, že pridáme o 20%. Kto je za? Máme to aj čísle? Jedna to až 69 násobu, ktoré je na 19. To je 100%. Dobre, dobre. Počkaj, na nie... 1,69. Áno, to je, hej, no. Nejakú obrazí, hej? A potom sa dá posledný kvartál ani. 1,300. Čože? Takže to je 100%, teraz vlastne Maja mala banka, ako povedz mi, koľko si mala teraz ako 20% na vyvedení. Koľko ti to dalo, že by to vidieť? 270 eur teraz mala, ako v čisto, hej? To je tých 20%. Tak bude väčší odvod. Nie, však preto... Lebo 270 na čistom teraz. To je 20%. To je 20%. Na minimálka. No však preto vám viem, ja som dala o tých 20%, aby mala 40%. A potom sa uvidí ďalej, že či treba zvýšiť alebo nie. Ale tých 20 rozhodne to bolo málo. Tak ja som za. Kto je teda, aby sa zvýšilo o ďalších 20%? Takže 40%. Dobre, ďalej by som vlastne Aňa Šimová pridala všeobecne záväzné nariadenie, to si myslím, že bolo prerokované s Jankom. Tam sme mali ešte niečo ako doplniť, ktoré môžeme meniť, toto všeobecne záväzné nariadenie. Tiež ste ho preštudovali, tam sú vlastne na ten bioodpad, že vlastne my máme zabezpečenie kompostery, to sme potom aj do cenníka podali, niektoré veci je. Takže vlastne, kto je za? Ideme ďalej. Toto zase poskytla, vlastne dala Jarka Žideková ohľadne domopatrovateľskej služby. Väčšinou aj do toho ceníku, ak vám mám pravdu povedať, mali sme už 6 nejakých dodatkov. Vieme, že tohto roku končíme, tak sme to dali všetky tie dodatky už do jedného nového VZN-ka a vyhýbali sme sa slovám, veľmi dobre viete, že cenovým reláciám. Dali sme to tam, väčšinou sme dávali podľa fakturácie, ne? Lebo napríklad Seva, ktorú mi fakturuje vodu, hej, ja zase nemôžem inú sumu fakturovať ľuďom a oni to aj v priebehu roka zmenia. Hej, takže sme tam dali, že tam nemôžeme vydávať len tú cenu, ako sme mali, ale je tak, väčšinou vždy sme to tam takýmto spôsobom je. A v ceníku tiež už sme mali asi 7 dodatkov, takže väčšinou sme to už teraz dali do jedného toho VZN-ka v tých posledných, tak ako to bolo Monika a väčšinou sme sa vyhýbali tým slovám nepevná, ale podľa fakturácie. Hej. A tým pádom nemusíme každý mesiac niečo meniť. Takže ideme teraz o ten dom opatrovateľskej služby. Tam vlastne Jarka ešte pomenila niektoré tie sadzby, viete, že elektrika, plyn, všetko je a ona by mala tú sadzbu, aby sa mala pohybovať a strávne tiež išlo hore vyššie. Takže sme to dali do jedného VZN-ka. Takže vlastne to je za... Teraz prejdeme k tomu ceníku, ten som vám tiež vysvetlila, že sme všetci dodatky potom dali do jedného a dali sme sa, vyhýbali sme sa tým slovom tou fakturáciou. A ešte pri tom, čo si ty, Peťo, dával, sme tam dali na tie 3 hodiny. To prenajom toho bydliska. Hej, lebo bolo to tam také nefér, že celodňová a potom tam sme mali za 1 hodinu, tak sme to dali na 3 hodiny. Vieš tie, čo, keď sú tam iba na ten krátko prenajom. A dá sa to bydlisko, keď teda
všetko Janko do jedného, lebo sme mali 9 dodatkov, 6 dodatkov a už ani my sme sa nevyznali. Však predme to hovorí, že snažil som sa to porovnávať, ale teraz mám len na monitore, takže... Nemáš čas, nemyslím. Nedalo sa mi to všetko. Nie, však práve preto a tam, čo boli ešte ceny, kvôli tomu, že sa nám priebehu roka zmenia, sme dali fakturáciu. Hej, lebo vieš, aj materiál išiel hore, nemôžeš mať nejakú cenu, čo teraz v januári nakúpiš a v decembri niečo inšie za cenu. Takže kvôli tomu sme tam dávali podľa fakturácie. Hej, väčšinou. Takže kto je za? Dobre, poďme ten ceny. Kto je za? Potom tam máme dve, myslím si, že to bolo prerokované aj na Jankovej komisii. Mali sme uznesenia ohľadne niektorých pozemkov. Z toho dôvodu, že kataster nám naspäť poslal, že to chce mať presne rozpísané, je tak vlastne, niektoré veci nebudem len čítať, pretože bolo to aj na Jankovej komisie. Pani Anna Chovaniakovú a Fatika. Iba Chovaniak môžeme riešili, ale... To sú tie doplnenia... Tie doplnenia uznesenia, lebo vy ste to schválili, lenže z katastra prišla nejaké nové usmernenie, že to musíme mať podrobne všetko ako rozpísané. Takže ja vlastne tam je akože... obecné zastupiteľstvo pani Chovaniakov. Schváľuje dohodu zrušenia vysporiadaní podielové spolupráce medzi obcom Neskúša a Annou Chovaniakov trvalé bytom Neskúša 921 a teraz tam musí byť geometrickým plánom číslo 15-2021 vyhotovené dňa 31.8.2021 vyhotoviteľom Geora SRO v Rodno číslo 92-01014 Divina úradne overeného dňa 7.9.2021 po číslo 47.2021 sa rozdelil pozemok KNC parcela číslo 939 na pozemok KNC parcela číslo 939/1 a pozemok KNC parcela číslo 939/2 a pozemok KNC parcela 939/3. Dohodom o zrušení vysporiadania podielového spolupláníctva obec Neskúša nadobudne do výlučného vlastníctva nehnuteľnosť parcela registra C, parcelu 939/3, v katastrálnom území Neskúša druh pozemok orná pôda o výmere 37 m kvadratová. Anna Chovaniaková nadobudne do výlučného vlastníctva nehnuteľnosť parcela registra C, parcela číslo 939/1, druh pozemku orná pôda o výmere 265 m2 a parcelu registra C, parcela číslo 939/2, druh pozemku orná pôda o výmere 198 m2. My sme vtedy tam mali geometrickým plánom, zmluva je, ale ona to potrebuje mať presne všetko tam rozpísané. Takže vlastne je to návrh uznesenia, ktoré už si schváľovali. Áno, však práve, že vlastne sme tu šiesti, takže vlastne, ale tak, opýtam sa. Nedá sa upraviť na znenie uznesenia, uznesenie, je to to schvalovali uznesenie, tak sme boli. Bol sa tam zámerný vlastne. Nie, takto Peťo, skúsime toto, uvidíme, pošleme to tej Hudecovej na kataster, za to, že sme napríklad, že ste tu boli šiesti, je to už iba dodatok, lebo ona to chcela rozpiedať. Predtým sme normálne nám to bral ten kataster. Hej, neprišlo nám žiadne z katastra usmernenie, vieš, ako máme po novom robiť uznesenia. Až teraz, keď sme to tam mali iné dva mesiace, povedal, no viete, ako ešte potrebujem doplnenie a musí tu tam byť celé všetko porozpisované. Tak dotedy sa to nerobí. Takže vlastne, kto je za... No, však, Peťo, my jej to pošleme. Ak povie, že to je dodatočné, lebo aby to bolo rozpísané, je bude stačiť iba šiesť, hej, tak to zobere, ale to potom posunieme, veď potom to zrušíme. Hej, hej, však, veď my jej to musíme, lebo ona, počúvaj, Peťo, ona musí aj to, ako hlasovať. To je tam všetko musíme teraz, to mne sa to nerobilo. Vieš, tak práve my jej povieme, že nás bolo 11, boli sme iba šiesti,
Hej, či vlastne, lebo to je iba dodatok. Vieš, Peťo, nechajme to vieš na ňu, hej. Takto, keď máš prevod v kúpolu, musíš mať zvolených, nie prítomných. Nie, ja to pomôžem, vás si zvolil osobitná. Takže je, potom vlastne máme tam tiež teda pána Hatika, hej, tam tiež sme to museli presunúť. Takže sme odhlasovali, Peťo, všetci boli za, hej. Teraz sme to isté, pán Patrik, všetko porozpísané, každá tá jedna parcela, koľko je, hej. Takže vlastne je to stále to isté. Ty, čo si teraz čítala tie vyhodničné čísla, to je ten náš návrh? Áno. To je Konovom. Ona to chce presne každú jednu parcelu porozpísovať, hej. A pri pánu Patrikovi, my sme to tam vlastne schváľovali sme niečo, že vlastne ono by to aj nevadilo. Táňa sa volala, tá už si zase dala svoje meno Patriková, ale tam sme mali to druhé priezvisko, vieš, že čo má, ale však na katastri si to nikto nezmení. A vychádzali sme z katastra, ale zmluvu sme už spravili dobu. A zase oni tam tiež chceli presne každú jednu parcelu, Peťo, porozpisovať, hej, je, takže vlastne sme to isté, hej, je to strašne veľa, máš na celú stranu, hej. Takže vlastne tiež uvidíme, či to zoberie tento dodatok tohto uznesenia, že sú tam presne podľa toho geometra porozpisované jednotlivé tie parcely. No však určite bude k územnému plánu, hej, že to je už konečne a je, tak by sme tam toto dodali, takže to je za... No a teraz ideme na to rozpočtové opatrenie. Rozpočtové opatrenie sa vám vysvetlila, kto je teda za schválenie rozpočtového opatrenia, ktoré bolo zverejnené. Všetci. Teraz je tam, toto je Jurková oblasť, na ktorú nás upozornil a ďaká Jurkovi, že je na úrade, tak máme troška také zdržanie. Ja dávam, že ruším predmet podnikania obce Neskúša, bod číslo 23 v živnostenskom liste, opravy a montáž určených meradiel a zodpovedného zástupcu Pala Tvrdého. Za ďalšie, za bod B, tam ešte ruším v tých bodoch ďalšieho zodpovedného oného zástupca TG, hej. Bola som pozornená, že keď je to verejne, nesmieme upraviť im mena, hej. Bo ktoré musia byť začiernené. Takže vlastne, kto je za? No, a samozrejme, máte svoju súvislosť. Predkladám, aby ste schválili nový predmet podnikania obce Neskúša. Montáž určených meradiel v rozsahu 1.3.1 bytový vodomer na studenú vodu, teplú vodu. To sa zmenilo predmet podnikania. A som rada, že od nás aspoň jeden zástupca má ten certifikát. Takže za B ustanovujete za zodpovedného zástupca na činnosť montáž určených meradiel inžinierku Andreju Šimovú. Pýtom nerozprávam, hej, to potom bude začiernené, zverejnené. Je to vlastne naša zamestnankyňa. Na základe obdržaného certifikátu vydaného Slovenským meteorologickým ústavom v Bratislave. To je za. No a vlastne ostatné, no to môžeme, hej. Takže ešte ten Alza Box, zámer prenajmu, to už vlastne bolo, teraz bolo konkrétne, aby ste to schválili. A teraz zase tiež neviem, že či nám stačil len ten počet. Lebo ostatné už tam môžeme rozísť, lebo ostatné body sme není uznačené. Ostatné body sa... Na budúce, alebo mimoriadne potom urobíme s tými ostatnými body a ja si tiež budem zvolať, či nám stačí toto.
alebo znova by sme dali platy kampani Čovania. Hej, však je to, však nejak to sme nestalo. Takže vlastne, ostatné vlastne by som posunula, vlastne keď bude aj schválenie územného plánu, už je to na poslednom odbore výstavby, bude zverejnené potom ako VZN-ko a ostatné body prerokujeme asi tak a máte tam aj nové body, ove, to asi prejdete si ešte komisiou, aby sme to dali do jedného. Môžeme, že to je čudovné. Aj kuku musíš ho nemať. Ale pani Koveňák už sme raz prejednávali, hej. Ja tam chcem iba povedať to, že vlastne v tej geometra kupovala obec a pani Koveňáková mi nedoložila súhlas pani Berešikovej, lebo tým pádom je tam zase zahataná cesta. Hej, vtedy tam bolo, pani Berešiková chcela predať obci za euro ten pozemok, čo je tam v tej miestnej komunikácie. Ak pani Kovaňáková dá rovnakú metráž, je. Vyhotovil sa za obecné peniaze geometra, pani Berešiková to podpísala, nepodpísala to pani Kovaňáková. Hej, za ďalšie pani Berešiková povedala, že ona to zdedila, pani Kovaňáková pozemok dostala prostredníctvom Rojeku. A je tam zvláštne, že tam obec dala súhlasné stanovisko, lebo sú tam boli jej ponižené jej práva. Mariana Kovaňáková, manželka. Hej, takže vlastne je. Takže nemám to, že či pani Berešiková bude súhlasiť, že ona dá 34 metrov, a oni môžu dať 24 metrov a biometrak sme už raz platili. Takže keď chce zmenu pani Kovaňáková a pozemky na vodu a prostredí do Rojeku, už by si to teraz mal hradiť on. Takže vlastne to je, ale to si myslím, že by sme potom na budúce asi všetko je, keď budete mať vy, teda súhlas aj od pani Berešikovej. Lebo jedna tá súhlas a druhá to za vodu. A som tam, kde som chcela byť. Tak potom zvolajme za hovorí. No však preto robíte, akože je, no. A dovolíme to tak, aby sme boli všetci spokojní. Ja. A ešte jedna teda, tak vlastne keď prejdeme. Ja by som chcela, viem, že vám Monika poslala pani Dubovcu. Žalobu. To je cesta ihrisku. To je nejaký tak záverku, aj jeho a nejaký. No to sa zdrží, to budete preberať až pod. Ja len ešte, ak teda môžeme doplniť, že prečo nerokujeme o tých bodoch, tak ja z jednoduchého dôvodu nie je nás trojpetinová väčšina. Prítomný trojpetinový počet poslancov, ktorí by mohli rokovať o bodoch, ktoré sa týkajú predlohu majetku cez pôvodnú podmi posledných rozredov. Áno, to nie je rozhodnú komunikáciu. Ani to ďalšie trojpetinový cez pôvodnú podmi. Jasne. Áno, ale však tieto, kvalifikovanie, že to sa vlastne zdržujete, lebo potrebujete si to ujasniť. A ešte nezrušili ste vieš, nemôžeme mať dve uznesenia k tomu systému, vieš. Takže vlastne tento bod vlastne presúvate, aby sa to doplnilo. Dobre, Janko? Takže čo ideme? Takže vlastne... Všetky zákon, celé zápisnice komisie prekladáme na ďalšie zasadanie z toho dôvodu, že nás... A ja by som ešte chcela posledne ešte prerokovať pani Dubovcov. To za to jednalo. Pani Dubovcov, to je ešte... Počkaj, ešte... Áno, hej, lebo vás tu není sedieť. Keď páči, tak toto je vaše zámer, ale aj ten musí byť. Aj ten musí byť, ale. Nie. Ale Peťo, možno, že za mesiac budeme tu sedieť, hej? Tak radšej nekomplikujme, aby nás niekto nezažaloval s týmito pozemkami, predajom, prenajom. Hej, a alebo tak, či tak budem podpisovať, aj keď sa tu urobia vodozadržku. Dobre. Hej? Ja by som chcela iba... To je tá pani Rostová. Tam, aby ste vedeli, tam je vlastne taký oné spor, ona si to vysporiadala, je to nevlastná dcera, pána Elemira Kuska, ktorý vlastne je tu pochovaný, hej, vlastne sa našiel nejaký dedič, pozemok pod ihriskom, ten nám vrátila, lebo som mala od jej starej mami podpísanú tú kúpno-predajnú zmluvu, tak pod ihriskom nám vrátila pozemok, hej, lebo to by sme si vysúdili. No, lenže ide o túto cestu. Z jedného hľadiska ono tam sa dá použiť
Ale samozrejme, ja si myslím, ona tam nás vlastne chce od nás, že ona to zdedila iba minulý rok, hej. Chce od nás mesačne, ja neviem, 5000 eur za prenájom toho pozemku, počkajte, alebo ročne. Hej, 2 eurá za 1 rok, hej, čiže to činí ročne 5150 eur, hej. Alebo potom kúpiť vlastne, ona chce 25 eur za meter štvorcov. Hej, čiže nám to vychádza potom okolo 15 alebo tak je. 2575 krát 25. Sa vybíjať zbytočne.